Čaute ľudia, ja som Jaro z Varenia pre chlapov a dnes by som vám rád ukázal, ako som robil dusené hovädzie mäso z falošnej sviečkovej a k nemu som urobil chrenovú omáčku. Do falošnej sviečkovej som urobil zárezy a do nich som napichal na kúsky nakrájanú údenú iberijskú slaninu. Odkaz na video, ako som robil údenú iberijskú slaninu, nájdete v popise. Mäso som zviazal potravinárskym špagátom, aby počas dusenia držalo pekný tvar. Hovädzie mäso som nasolil z každej strany. V tlakovom hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja. Keď bol olej dostatočne horúci, opiekol som na ňom mäso z každej strany, aby sa zatiahlo. Keď bolo mäso zatiahnuté, pridal som do hrnca nakrájaný kalerát a cibuľu. Mäso v hrnci som ešte trochu osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Do hrnca som prilial dostatočné množstvo horúcej vody, hrniec som uzavrel a nechal som mäso dusiť asi 1 hodinu. Kým sa mäso udusí do mäka, idem pripraviť chrenovú omáčku. Cibuľu som nakrájal na drobné kúsky. V hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja a masla. Keď bolo maslo a olej dostatočne rozohriaté, pridal som do hrnca nadrobno nakrájanú cibuľu a orestoval som ju do sklovita. Do orestovanej cibuli som pridal na plátky nakrájané kúsky cesnaku a nechal som ho asi minútku zarestovať. Potom som do hrnca pridal hladkú múku, ktorú som rozmiešal. Do hrnca som vhodil 2 kúsky bobkového listu a tento základ som potom trochu osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb.
Mlieko postupne prilievajte, aby ste získali takú hustotu omáčky, akú chcete. Omáčku musíte počas varenia neustále miešať, aby ste ju nemali hrudkovitú. Omáčku nezabudnite ochutnať a podľa potreby dochutiť soľou a korením. Keď bola omáčka uvarená a mala hustotu, akú som chcel, pridal som do nej čerstvý nastrúhaný chrén. Chrén som v omáčke varil asi 20 minút. Keď bol chrén v omáčke uvarený, pridal som do omáčky polievkovú lyžicu octu. No a samozrejme hotovú omáčku nezabudnite ochutnať a podľa potreby dochutiť. Medzi tým sa už uvarilo aj mäso. Takže mäso som vybral z tlakového hrnca a nechal som ho trochu ochladiť. Z mäsa som odstránil potravinársky špagát, ktorým bolo zviazané. Falošnú sviečkovú som nakrájal na tenšie plátky. Takže všetko mám hotové a na tanier môžem naložiť ako prílohu knedľu, samozrejme chrenovú omáčku a plátky duseného hovädzieho mäsa. Ak sa rozhodnete urobiť dusené mäso s chrenovou omáčkou podľa tohto videa, dajte mi potom prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.